Tak a teď už nás čeká další řečník. Je to Pavol Adamčák, který na Slovensku vede agenturu UI42, stará se hlavně o e-commerce klienty, to znamená, že výkon to je jeho modla. Pavol je taky certifikovaným Google trenérem, takže často i školí. A já jsem Pavla poznal na PPC Barbecue v Brně a musím říct, že jeho prezentace stála za to, takže se těším i teď. Ďakujem. Čaute všetci, moje meno je Pavol Adamčák a ako už Honza povedal, som z UI42. Mám na starosti digitálnu časť, ktorá je súčasťou tejto krásnej žiarovky, ktorá v podstate okrem digitálneho alebo online performance marketingu ešte obnáša veľa iných vecí, ktoré sú potrebné pre úspešný online biznis. A moja dnešná téma bude DSA. A z môjho pohľadu je to troška aj o zahadzovaní predsudkov, lebo v podstate moja vlastná skúsenosť DSA je taká, že oni tu nie sú od včera a moje prvé skúsenosti boli také, že je to nejaký black box, ktorému proste neverím a radšej som si to robil manuálne a tak ďalej. Ale to sa za posledné mesiace v podstate zmenilo a here we are. Moje dnešné 3 body, ktoré by som chcel, aby ste si odniesli z mojej prezentácie sú, že DSA treba spustiť, že na to, aby dobre fungovali, musíte rozumieť a že v podstate ako ich optimalizovať, respektíve nedajú sa optimalizovať. Čiže poďme od prvého bodu, ktorý je, že DSA treba spustiť. Ja z môjho vlastného pohľadu som na to pozeral vždy tak, že potrebujem vidieť nejaké dáta. Čiže ukážeme si nejaké dáta, prečo by to malo mať zmysel. Toto je veľmi škaredá tabuľka, nie je až taká škaredá, kde, čo vidíte, je porovnanie DSA kampane a API kampane. Porovnávam chod kampane, ktorá išla 90 dní, kedy DSA kampaň išla naraz v podstate z API kampaň s rovnakou štruktúrou dát na rovnakom webe, v rovnakom rozsahu. A účelom tohto porovnania bolo zistiť, že kde je efektivita. A tu je hlavná metrika, okrem toho, že je tam nazberaný neviem koľko 100 000 sessions, metrika miera nákladov, ktorú sme rátali kredit lomeno profit. V podstate riešili sme to, že sme sa snažili vyčísliť tú mieru nákladov. DSA kampaň, ako vidíte, mala mieru nákladov 66,7%, kdežto tá API kampaň až 104%. To vlastne de facto znamená, že prerábala. Keď sme si rátali kredity versus to, čo vygenerovala v zisku, tak v podstate to bola strata. Nehovorím, že toto je nejaká univerzálna vec. Je to skôr príklad, že prečo tomu tak bolo. Tu je hlavný dôraz na schopnosť DSA generovať trafík veľmi lacno. Tam tá cena kliku je 3-krát nižšia ako pri štandardnej API kampani. API kampaň, to je len v krátkosti hociaká kampaň, ktorá je generovaná cez nejaký API tool, ktorý v podstate generuje kampane. Troška kontextu. Fakt, táto DSA kampaň bola veľmi jednoduchá. Jej setup trval asi že 5 minút podľa mňa, až 15. Nemala žiadne extra vylúčenia, žiadnu nejakú extra segmentáciu, kdežto popri tom setup tej API kampane so 100 000 kľúčovými slovami a 10 000 ad group presne pečlivie roztriedenými. Skutočne, čo sa týka pomer ceny a výkonu, v tomto prípade sa v podstate neoplácalo. Ale nenechám vás len pri tomto príklade, mám tu ešte jeden, ktorý, kdežto ten prvý ukazoval, že DSA bolo lepšie kvôli možnosti, respektíve schopnosti generovať lacný trafik. Toto je segment Last Minute, kde v podstate som sa pozrel na kampaň, Last Minute Feed versus DSA, ktorá opäť bežala na rovnaký set dát. Akorát, že v tomto prípade to DSA malo troška ťažšie, tá Last Minute Feed kampaň bola robená AdWords skriptami. A v tomto bode tá kampaň bola skutočne vymedzená na nejakú presnú štruktúru hotelov, čiže nejakú presne cielenú ponuku a dokonca reklamy dneska sa dajú skriptami celkom pekne customizovať, čiže tam boli, že zľavy, akcie, cena toho hotela, akože dosť dobre vyladená tá kampaň. A aj v tomto prípade, v podstate DSA v tomto 30-dňovom teste dokázalo pridať nejaké extra konverzie s cenou za konverziu, ktorá je niekoľkokrát nižšia ako tá tradičná naša manuálna plus skriptom generovaná kampaň. Pre porovnanie som tam udal aj hodnotu kampane Brand, ktorá v podstate tiež mala väčšiu cenu za konverziu ako tá DSA kampaň.
Čiže tu už nešlo len o snahu DSA kampane generovať lacný trafik, ale ako vidíte aj v conversion rate, ten bol radovo nižší. Tu som klikol na niečo zlé. Ale conversion rate vidíte, že v podstate je tiež porovnateľný s tou manuálnou kampaňou. Čiže tento príklad ukazuje nielen lacný trafik, ale aj schopnosť mať dobré konverzie v DSA kampani. Poďme teda ďalej a skúsme rozpýtať tieto príklady aj ďalšie. Samozrejme, my sme pre potreby tohto testu, tie DSAčka bežali na desiatke účtov a ja vyberám len také zaujímavé príklady. Ale poďme si teda povedať, že prečo tomu tak asi bolo, že tie DSAčka boli také dobré. A ukážeme si nejaké 3 konkrétne insighty, ktoré ja verím, že vám dajú odpoveď na túto otázku. Prvý príklad je, že ostaneme v tomto segmente last minute a prvý príklad je hľadanie kľúčových slov. Predstavte si, že máte ponuku, neviem koľko 100 hotelov a pre každý krásny hotel máte, alebo jeden produkt, máte krásnu skupinu kľúčových slov. Snažíte sa nagenerovať čo najrelevantnejšie. Hej, tak robíte kombinácie názvu hotela s rôznymi variáciami ďalších všeobecných slov, ako je dovolenka, last minute a neviem čo. Aj recenzie, akcie a tak ďalej. Robíte rôzne variácie slov a snažíte sa v podstate tej kampani, tej ad grupe pre ten jeden hotel dať čo najviac dobrých slov, aby zobrazila tú reklamu pre tú cieľovú skupinu. A dostanete sa k nejakým 174 kombináciám napríklad. Hej, môže byť ich aj 300, aj 500, záleží, že či ten názov hotel alebo produktu má 6 slov, 3, hej, že koľko tých variácií sa dá nakombinovať. No a potom, čo sme v tomto príklade, na čo sme sa konkrétne pozreli, bol ten istý hotel v DSA kampani. Hej. A my sme tu našli ďalších 28 slov, ktoré dokázalo DSAčko pre ten konkrétny hotel, produkt nájsť. A tu bolo veľmi zaujímavé, že DSAčko našlo aj preklepy, aj hralo sa s kratšími verziami toho slova, toho hotela, dalo tam hviezdičky a rôzne iné slova. Hej. Z iného segmentu sú také perličky, že DSAčko dokázalo spojiť kompas hodinky, search term, z landing page, turistické hodinky. Hej. Alebo odolné hodinky s produktom nárazu vzdorné hodinky. Čiže skutočne takéto veci, ktoré v podstate vám môžu povedať, že aké ešte slova sú relevantné pre váš produkt alebo segment. Keď sme sa pozreli, keď sme si rozsegmentovali všetky tie hotely a porovnali ich v kampani, ktorá bola per ad group, jeden hotel na jednu skupinu versus tú DSA štruktúru po týchto hoteloch, tak CTR, čiže miera prekliku, bola plus minus vždy skoro 2-krát vyššia. Hej. Čiže opäť je to taká indícia, že wow, respektíve prečo je tomu tak. Tu v podstate v mojich príkladoch sú vždy nejaké konverzie, ja mám rád konverzie, čiže tu pre tento príklad je ešte perlička, že tento hotel mal z týchto extra 28 slov ešte 2 konverzie v celkom slušnej hodnote. Čiže dostávame sa k druhému insightu a ten druhý insight je low search volume. Tu sme zase pozreli konkrétne kľúčové slova, ktoré v klasickej kampani mali low search volume a pozreli sme tie isté slova, že ako sa im darilo v DSAčkách. A tu DSAčka dokázali na jednu impresiu vygenerovať jeden klik a dokonca v tomto príklade každý z týchto slov malo aj konverziu. Čiže našli sme veľa príkladov, kedy DSA v podstate ignorovalo low search volume. Dokonca to isté slovo, ktoré bolo v DSA s impresiami a klikami, bolo v tradičnej kampanii first page beat estimate 2,50, hej, v eurách sa bavíme. Čiže úplne takéto disproporcie. A tretí insight je mega dlhé CTR, mega dlhý nadpis, ktorý vďaka svojej dĺžke, ktorej na celú šírku Google, dokáže vám vygenerovať veľmi dobrú mieru prekliku a kvôli tomu aj veľmi dobrú cenu. Hej. A tento tretí insight uzatvára také nejaké magické trojkombo tých DSAčiek, ktoré v podstate začína už pri schopnosti nájsť slova, ktoré vy neviete nájsť, po to, že v podstate nejakým spôsobom ignoruje low search volume, nazvime to, až po to, že dokáže vygenerovať také dlhé nadpisy ako žiadna iná kampaň. Čiže tieto 3 kľúčové výhody, ešte tu počiarkujem opäť, že tie 2 slova, ktoré mám v tom texte, sú opäť slova, ktoré mali krásnu mieru prekliku, aj úplne že brutálnu mieru ceny za konverzie. Čiže skutočne malo to zmysel. Čiže k tretiemu bodu, ako vlastne tieto veci využiť a
jednoducho tie DSAčka optimalizovať. Mám tu taký rýchly to-do list, že čo by ste mali spraviť hneď zajtra, možno. V prvom kole je len spustiť jednoduchú kampaň, kde bude nízka cena kliku, jeden reklamný text a budete sa hrať s negatívnymi slovami, pozerať si search termy a zisťovať, ako vám tie DSAčka fungujú. To, že bude cena kliku veľmi nízka, v podstate zabezpečí to, že ten test vás nebude veľa stáť a vy zistíte veľmi hodnotné informácie. V druhom kole, keď už ten trafik je dosť veľký, tak si môžete veľké časti toho trafiku rozdeliť do ad group a tie ad groupy potom separate bidovať, dať im lepší custom text. V kroku 2 a 3/4 môžete skúsiť remarketing zoznam pre search a úplne v treťom kroku odporúčam neísť len po hranicu AdWords, ale ísť aj na úroveň webu a riešiť meta nadpisy, lebo celá mantra DSA je aj o tom, že ak nemáte dobré meta popisy, tak nebudete mať ani krásne dlhé nadpisy v reklame, ani v podstate dosť zaujímavých kľúčových slov, z ktorých vygenerujete tie insighty. Čiže krátka rekapitulácia, DSA vám nenahradia vaše existujúce kampane, ale vedia vám dať z mojich skúseností 20% extra výkonu a okrem toho, že vám dajú insighty o tom, ako vaši zákazníci hľadajú a fungujú, prinútia vás možno, že troška rozmýšľať aj nad webom. Ďakujem. Tak já moc děkuji za prezentaci. Já musím říct, že takový hlavní konverze bych teda taky chtěl, takže zítra mi s tím pomůžeš trochu. Úplně v pohodě. Tak jo, díky.